Ako by si zhodnotil tie dva zápasy, čo si dnes odohral? Tak snažil som sa to, čo sme sa dohodli s trénermi, hrať tú hru. Nešlo mi viac menej o výsledok, ale o to, aby som dodržiaval svoju taktiku. Určite prvý zápas môj super ma podľa mňa podcenil na začiatku, využil som to, že som mal lepší začiatok a som druhý set už držal tú úroveň a zlomil som ho vlastne na tej úrovni, že som nedal mu ľahké chyby a on musel si tiež uhrávať ťažké body. Nakoniec som to celkom ľahko zvládol 6-1-6-2. No a môj druhý zápas, tak môj super mal strašne ťažký zápas. Pred tým kolo hrali na 3 sety, tak bol taký unavenejší, čo som dosť javne využil. Začiatok som zase opäť dobre chytil, nedal som mu šancu, hneď som 4-0 viedol a podľa mňa to bolo také rozhodujúce ten začiatok, že som ho nepustil moc do hry. Takže vládne spokojnosť s kvalifikovaním do hlavnej súťaže. Samozrejme.